Keď sme si tento priestor vyčistili, tak sme si všimli, že je oveľa väčší, ako sme očakávali. A pýtalo sa tu niečo a niečo bude tu v rohu. Bude to ďalšia taká akoby skalka. Pracovník na toto mám vypýtaný, vyriešený záhon. Jakub je taký môj tovariš, ktorý miluje záhradničenie, záhradkárčenie, tvorbu záhrada a je prosto v tomto ako doma a rád sa učí, nasáva a dokonca prichádza aj so samostatnými nápadmi. V tomto priestore sa dostaneme vyššie, aby sme tu mohli nasadiť krík, ktorý celý tento priestor vyplnia. Ale čo je veľmi pozitívne a čo je veľmi také ekologické, je jeseň, máme veľa orezového materiálu, veľa listia a naozaj je veľmi efektné. Musím doslova povedať, že sme sa tomu venovali minulú jeseň v dieli, čo robiť s nahromadeným biologickým odpadom. Dôležité je ho vedieť efektívne využiť. Áno, nakoľko sme boli na záhrade, kde bol nasadený jaseň, bola to záhrada veľmi malá a jaseň veľmi bujno rastie. Toho treba ho výrazne zostrihať, ukázniť na tej záhrade a ten odpad, ktorý nám vznikol, sme využili práve tu. A keďže tohoto odpadu bolo naozaj veľmi veľa, bolo naozaj veľmi rozumný nápad, ako sa ho zbaviť, ako z časti listovej hmoty zbaviť sa v tomto záhone je použiť do toho vyvýšeného záhona, navrstviť v podstate budovanie tohto záhona, lebo tie listy sa budú rozkladať a budú mnoho rokov v podstate slúžiť ako také energetické palivo, veľa živín, nemusíme to nejak extra hnojiť a naozaj bude tá pôda prezušená a bude sa čomukoľvek tomu dariť na tomto mieste. Takže naozaj neváhajte a či máte záhon vyvýšený užitkový alebo okrasný, určite to v tom použite a do ňa zapracujte. Feri, tak ja sa idem vrátiť muriku, lebo to nikto neurobí. A ja sa budem venovať nášmu novo objavenému záhonu.